Mal som sen, skutočne strašný sen, že žil som v dávnej dobe ľadovej. Na obed mal mámu burger, kámo burger miesto hlavy bravčovej. Žiadne obchodiaky, mobily ani net, len kijak, jaskyňa, chlad a drsný lovecký svet. Zem bola prikrytá vtedy len ľadovou perinou, miesto Airbnb sme si vystačili jaskyňou. Žiadna práca, krúžky, škola, písomky či učenie, elektrina, plyn, vlastný byt a ústredné kúrenie. Ani auta, skútre, zápchy, vlaky, busy či bajky, kola, pizza, káva, mekač, maily, siete a lajky. Kámo, poviem ti fakt, hrôza skutočná. Loviť mamuty, úloha je náročná. Extrémne podmienky bez posteli na spanie, žiadna teplá perina, len boj o oheň, chrápanie. Tetovanie len prírodné, dredy a mám u tipách. Poviem ti, tento bohustav, bol to fakt skutočný tlak. Keby mali vtedy všetci Wi-Fi, Bluetooth, mobily, svojimi outfitmi by sa TikToku zmocnili. Žiadna práca, krúžky, škola, písomky či učenie, elektrina, plyn, vlastný byt a ústredné kúrenie. Mal som sen, skutočne strašný sen, že žil som v dávnej dobe ľadovej.